Maťo, teba posielam na vychádzku v tejto chvíli spoza mreží a vás posielam na dovolenku, pretože si ju musíte vychutnať a verím tomu, že málo kto z nás si neberie na dovolenku smartfón a možno tablet a niekto aj počítač, ale čo dá sa pripojiť, myslíte, k banke vašej a poslať nejaký príkaz zo zahraničia? Je to bezpečné vôbec? Na to sa už pýtame nášho ďalšieho hostia, Michala Reitera. Krásne dobré ráno. Slováci teraz zvyknú, ako už Daro spomínal, toto všetky zariadenia si so sebou zobrať, aby boli v spojení s prácou, posielajú maily, čítajú maily od svojich šéfov, nevedia vypnúť, ale môže ich to stať peknú kopu peňazí. Na čo si asi treba dávať pozor? Treba si dávať pozor na to, ako sa pripájame v zahraničí. Štandardne s roamingom nie je ani taký problém, dá sa vypnúť. A niekedy je problém s tým, že ho človek nemá zapnutý. Takže treba si to ešte nejako aktivovať. Sú na to rôzne balíčky a proste treba sa informovať ešte pred odchodom na dovolenku. A aký je rozdiel, alebo čo je bezpečnejšie? Pripájať sa niekde v hotelovej kaviarni na Wi-Fi, alebo mať svojho operátora a cez neho sa pripájať na internet? Bezpečnejší je operátor, ale aj drahší, keďže tam sa platí neúmernejšie za tie dáta. Hotelová Wi-Fi povedzme stojí $10 na hodinu alebo 10 eur, proste závisí od lokality. Takže je to podstatne lacnejšie, ale s tým, že je to jednoducho bezdrotová sieť, na ktorú my nemáme nejaký dosah, nevieme sa nejako dopátrať k nastaveniam nejakej bezpečnosti, takže tam je riziko potom. Môžem na prvý pohľad možno nájsť, ako ma to zaujalo, vieš, že ako si niekde v zahraničí, že na prvý pohľad vidieť, že niečo nie je v poriadku, že aj sa pripojím na nejakú hotelovú Wi-Fi, aj sa dostanem na nejakú domovskú stránku toho hotela a je niečo, čo mi môže signalizovať, že pozor, niečo nie je v poriadku s bezpečnosťou? Asi nie. Asi sa to nedá takto nejako odhaliť. Museli by sme poznať nastavenie tej siete a mať prístup nejaké administratorské práva k tej sieti. Takže radšej neriskovať a pripájať sa na internet banking, kde už zadávam aj svoje heslá, údaje a môže to niekto zneužiť? No, najlepší spôsob je mať internet banking vybavený ešte pred odchodom na dovolenku. Keď sa to nedá, tak mne osobne sa zdá najlepší spôsob to vybaviť cez roaming priamo u operátora. Ešte je spôsob napríklad v hoteloch, to sa dá považovať za celkom bezpečný spôsob, keď sa pripojíme napríklad v hotelovej izbe cez kábel. Aha, no vidíte, tak aspoň takto sme vám poradili, pomohli. Berte si so sebou kábel. Áno, a nie prácu na dovolenku. Na dovolenke sa má čo? Oddychovať. Ďakujem veľmi pekne za praktické informácie. Poďme odmeňovať.